Čoho chce mať muž veľa? Jedlo. Jedla. No, na tebe to... Ty chceš veľa, hej, málo ti dávajú, rozumiem? Peťo hovorí jedla, je tam jedlo? Nie, je prvé X. Stále nám chýba top, Maťka. Čo je top? Sexu. A čo to je veľa, Peťo? Ludvigovci zabodovali a teraz musia hrať. Peli? Vodu by som poprosil. Vodu. Z režie poprosíme jednu vodu. Jemne sýtenú, plne sýtenú. Tabulkovú. Tabulkovú. Nech sa páči, voda tabulková.